No a v tejto chvíli už máme v rukách vlajko starosta Revúckej Lehoty pán Dušan Pavlák, číslo 23. Ako štábory, mimoriadne ľudí, posiadka na náš Thank you.
tábory Tamáš Kurty L Racing Team Citroën C2 R2 Max. Tak teda vítajte, priatelia, a je to tretie miesto v majstrovstvách Slovenskej republiky v triede 6. V tej triede, o ktorej som pred chvíľočkou hovoril, že bola veľmi, veľmi nabitá a pohár z tejto triedy má mimoriadne veľkú cenu. Tak páni, ďakujeme pekne, že aj vy ste prispeli ku kvalite podujatia v hodnotení triedy 6. Gratulujeme, ďakujeme pekne. A ešte nejaké tie zábery priamo z posádky Rally Lubeník, štartové číslo 23, ako štábory Tamáš Kurty, ktorí jazdili vo farbách Team L Racing.